to je jeden Miro, toto je druhý Miro. Tak to ukazujú rybičky. A to je najdôležitejšia práca celého procesu. Áno, na úplne najdôležitejšia. To je naša Zuzanka, ktorá robí quality control. Naša Zuzanka. No, to je taká veľká zima. Ja to beriem. Toto sa takto robí, áno, je to veľmi zaujímavé, každopádne. Ani nič nepovedal, mohol zakričať. Toto je Zuzanka, tamto je Monika, ktorá tvári, že ma nevidí. Je to taký čas. Aha. Wow.